Tak pekný večer prajem, ďakujem, že ste prišli. A pred chvíľkou teda ste mohli vidieť performanciu, a ako som spomínal, tá performancia teda prepája celú tú výstavu. Čo sa týka témy výstavy, tak výstava sa zaoberá s nejakými mocenskými vzťahmi, konkrétne teda v tomto prípade s katolíckou cirkvou, akým spôsobom katolícka cirkev sa stavia k sexuálnym menšinám, vidieť tu a cítiť tu vlastne určitú formu sexuality na fotografiách, na objektoch, na škicách. A teda keď som dostal príležitosť vystavovať v Liptovskom Mikuláši, tak zistil som, že galéria má veľmi veľkú a kvalitnú zbierku. Tak to ma hneď nejakým spôsobom zaujalo, fascinovalo a začal som sa v tom hrabať. A našiel som vlastne určité tematické alebo formálne podobnosti s mojimi dielami a s dielami od Medňanského, Bazovského a od Skuteckého. Ten výber na začiatku bol širší, boli tam ešte aj iné mená, ale nakoniec vlastne som tie mená od týchto starších autorov alebo vlastne autorov zo zbierky som zredukoval na tieto 3 mená, ktoré som už spomínal. Výstava má nejaký začiatok, nejaký koniec, momentálne sa nachádzame na začiatku výstavy a táto stena, prvá stena sa zaoberá s nejakou sexualitou. Fotografia, ktorá je súčasťou výstavného projektu Separácia dôvery z roku 2016 a na fotografii vidíme ruku a v pôvodnom kontexte tá ruka a tá slina, ktorá sa tam nachádza, znamená trošku niečo iné, ale v tomto novom priestore, novom kontexte zase má trošku iný význam, má to nejaký sexuálny charakter, čiže tá slina môže byť aj niečo iné, čiže nemusí to byť iba slina, ako som to pôvodne navrhol a vymyslel. Túto ruku potom dávam do kontextu so škicami od Medňanského. Vidíme tu muža, alebo je tu hlava muža, ktorý má ďalšiu hlavu v tej hlave, čiže je to nejaké myslenie na iného muža. Ďalej túto ruku porovnávam s rukami od Medňanského s tým, že kurátor Michal Stolárik našiel takú zaujímavosť a to je teda tento moment, kde tá ruka sa drží v rozkroku, čiže zase tam cítiť nejakú sexualitu. Ďalej tu máme muža, ktorý si čistí svoje boty, zase má to nejaký sexuálny potom, leštenie si niečoho a podobne. Teraz som si spomenul a zabudol som teda povedať názov výstavy. Názov výstavy je Modlitba za lepšiu budúcnosť, Oratio pro futuris melioribus, je to po latinsky. A teda vlastne s názvom výstavy vyjadrujem určitú nádej do budúcna pre sexuálne menšiny, čo je vlastne aj témou, určitou často témou tejto výstavy. Čiže tie práva tých sexuálnych menšín na Slovensku ešte stále nie sú vyriešené a s touto výstavou aj s tým názvom teda vyjadrujem nejakú nádej do budúcna, kedy sa tieto veci by mohli byť vysporiadané. Momentálne na to stále čakáme. Hneď oproti zase vidíme škicu od Medňanského a hneď vedľa vidíme fotografiu, ktorá je z roku 2023 a táto fotografia vznikla pre galériu, čiže konkrétne pre túto výstavu ešte v Liptovskom Mikuláši. Na fotografii vidíme performera, ktorý pred chvíľkou tu bol. V rámci výstavy som nevystavil nejaké video ako dokumentáciu, ale práve túto fotografiu. Čiže táto fotografia zachytáva toho performera, ktorý teda počas výstavy nebol súčasťou, ale takouto formou je súčasťou výstavy. A vidieť tu tiež, že teda Martin Pelaga vlastne reaguje na škicu od Medňanského, je v troške inej pozícii, ale tá reakcia je tam viditeľná. Ďalej, keď pôjdeme v priestore, tak vidíme tu ďalšie škice od Medňanského. Medňanský bol homosexuál, čiže vlastne tá fascinácia s mužským telom je jasná a je to absolútne viditeľné. V tomto prípade som vyberal škice, kde teda tí muži sú v ležiacej pozícii alebo sediacej pozícii. A tú formu inštalácie alebo prezentácie som vybral preto túto formu,
lebo chcel som, aby to evokovalo nejaké nižšie položené miesto alebo nejakú posteľ s tým formátom. Čiže takisto, ako oni ležia na zemi alebo sedia, tak preto vlastne tá nižšia pozícia. Tá otrhnutá hlava lalie pôvodne nie je súčasťou tohto stola, to tu nechal teraz pred chvíľkou Martin Talaga, keď vlastne odchádzal z performancie. Ďalej potom vlastne, teda ako som spomínal, je tu citeľná tá sexualita, tak tou sexualitou sa zaoberám aj v rámci videa mreže. Toto je prvé dielo, ktoré som vytvoril na Vysokej škole výtvarných umení, je to z roku 2008 až 2009. A v rámci tohto diela som zobral so sebou diktafón a išiel som na spoveď. Je to reálna spoveď, je to moja spoveď. A teda na začiatku farárovi som sa vyspovedal z mojich nejakých hriechov, ktoré som si myslel, že sú hriechy. Až kým sme sa nedostali k bodu, keď sme sa začali baviť o mojej sexualite, o homosexualite. A na záver videa vlastne odchádzam zo spovedie bez rozhrešenia. Úplne na začiatku videa, keď vlastne ešte nebavíme sa o téme homosexuality, tak tento kríž vidíme ako veľký a postupne, ako sa dostávame k tejto téme, tak postupne vlastne tá kamera sa odzoomuje a na záver vlastne ten kríž vidíme ako úplne maličký a vidíme celý interiér kostola cez tie mreže. Tie mreže sú symbolické, je tam vlastne bariéra medzi cirkvou a sexuálnymi menšinami. Čo je veľmi zaujímavé a veľmi pekne to vyšlo, takisto ako v Liptovskom Mikuláši, tie mreže, ktoré budú už veľmi viditeľné o chvíľku, tie mreže sa opakujú aj v priestore, keď sa pozriete vlastne na okná. A takisto sa to vlastne opakovalo aj v Liptovskom Mikuláši. Je to náhoda, ale veľmi pekne a veľmi zaujímavým spôsobom to vlastne vyšlo. Čo ešte zaujímavé, že na tie okná dávam mliečnú fóliu, čiže chcem vytvoriť nejaký intimný charakter v rámci priestoru s tým, že tieto okná nechávam voľné, čiže v tomto prípade ten divák alebo diváčka sa môžu pozrieť von do exteriéru, kde sa nachádzajú cirkevné objekty. Čiže vlastne je tu nejaké prepojenie toho videa s tým exteriérom, čiže komunikácia interiéra, je tu komunikácia medzi interiérom a exteriérom. Ďalej hneď na ľavej strane vidíme ďalšiu škicu od Mednianského, je to klačajúci farár. Je to podobná pozícia, ktorú som ja zažil pri spovedi, tiež som vlastne klačal. V tomto prípade ale tu vidíme farára a v pozadí je tu nahý muž. Čiže toto si už potom môžeme nejakým spôsobom dovysmesliť, že čo to môže znamenať v rámci tohto kontextu, že či ten farár na niekoho myslí, na niekoho iného muža a kvôli tomu sa modlí. Čiže tu vlastne tie interpretácie sú veľmi voľné a rôznorodé. Ďalej, keď pôjdeme v priestore, tak toto klačanie sa opakuje aj v tomto priestore. Hneď teda oproti máme moje dielo z roku 2016. Vtedy, keď som toto dielo vytvoril, tak som sa s Mednianským nezaoberal, takže netušil som, že sú tu nejaké podobnosti medzi mojím dielom a škicami Mednianského. A toto klačanie v tom pôvodnom kontexte, ale aj v tomto kontexte môže byť nejaké modlenie sa, alebo klačanie za hriech, alebo nejaký trest, ako tiež tá interpretácia môže byť širšia, alebo môže to pôsobiť aj ako nejaká sexuálna praktika. Toto klačanie potom zase sa opakuje v diele od Mednianského, tu máme ďalšieho klačajúceho muža. A to samotné klačanie má taký elkovitý tvar. A ten elkovitý tvar potom sa opakuje v týchto deformovaných sviečkach, ktoré sa tu nachádzajú. Čiže tu máme vlastne to elko, ktoré sa opakuje aj v tomto prípade. Tieto sviečky, ktoré sú zdeformované, sviečky vnímam v tomto prípade, tým pádom, že sa zaoberám vlastne tou cirkevnou tematikou, tak tie sviečky vnímam ako predmety, ktoré sa často používajú v rámci cirkevných obradoch. A tu ich vidíme ako zdeformované alebo prispôsobené k tým podstavcom. Podstavce v tomto prípade majú charakterizovať nejakú moc, nejakú silu, prispôsobenie sa k nejakým kánonom alebo k cirkvi, čiže vlastne tí jednotlivci, tie sviečky sa prispôsobujú, deformujú
k tým kánonom, k tej moci a k tej sile. Toto dielo následne dávam do dialógu s dielami od Bazovského. V rámci týchto škíc vidíme kostoly, ktoré sú dominantné a vytrčajú vlastne buď z tej dediny alebo z tej krajiny. Takisto ako tieto objekty sú dominantné v rámci tohto priestoru, takisto ako je slovenská cirkev dominantná v rámci našej spoločnosti. Vidíme tu potom ďalej ešte architektúru výstavy, to je vlastne tiež L-ko a zahnuté L-ko a to vlastne kopíruje tvár týchto ohnutých sviečok. Čiže nie je to náhoda, je to vlastne premyslené, že keď ten divák alebo diváčka sem prídu, tak mali by prísť na to, že vlastne to zahnutie je kvôli týmto zdeformovaným sviečkam. Čo je už úplne že náhoda, veľmi pekne to vyšlo, že vlastne aj tie svetlá sú zahnuté, čiže to je iba taký bonus v rámci priestoru. A posledné dielo a záver výstavy, výstavného projektu je ďalšie moje dielo, ktoré som vytvoril v roku 2016. Toto dielo bolo súčasťou väčšieho výstavného projektu. A sú to vlastne odtrhnuté hlavy lalí. V rámci kresťanskej symboliky lalie sú symbolom nevinnosti. A je to teda taký dočasný pamätník Juraja Matúša, ktorí boli zavraždení na Zámockej ulici. Takisto ako keď vlastne odtrhneme hlavu lalí, ako tú nevinnosť, takisto vlastne ich životy boli zničené v rámci tohto teroristického útoku. Je to procesuálne umenie, to znamená, že keď sme otvárali výstavu, tak tie laly ešte boli čerstvé a postupne vlastne vyschli až do tohto bodu, ako to momentálne vidíme. A zase vlastne tie mreže sa opakujú v pozadí, takisto ako aj na tých ďalších oknách a takisto ako v rámci toho videa. Takže asi v skratke toľko k výstave. Ak by ste k tomu mali nejaké ďalšie otázky, tak som k dispozícii.